Vítam vás pri dnešnom videu. V predchádzajúcom videu, ktoré vyšlo v nedeľu, som sa pozrel viacej na konfigurátor škodovky, kde som porovnával Superba s Octaviou. V komentároch mi bolo písané to, že by som mohol vyskúšať práve konfigurátor z Volkswagenu a porovnať to s touto výhernou možnosťou, ktorá je v našom prípade Škoda Superb 4, ktorý vyšiel v tejto cenovej kategórii, teda za 33 000. Áno, je to celkom dosť veľa peňazí, ale ak porovnávame tento model z Octaviou, dostaneme síce troška menej vybavené vozidlo, avšak je väčšie a trocha aj prémiovejšie. V základnej výbave dostanete naozaj veľmi veľa. V mojom prípade som tam zvolil vo voliteľnej výbave sklopné opradlo, Alcantaru a virtuálny kokpit, ktorý bol najvyššie, avšak v štandarde dostanete naozaj veľmi veľa. A to je svetelný asistent, coming home, living home, tunel a daytime light, smart link cez USB, klimatronik dvojzónový, výhrev predných sedadiel a tak ďalej a tak ďalej. Budeme si to rozoberať a budeme to porovnávať práve s Volkswagenom, s hamburgerom medzi autami vraj. A to je Volkswagen Passat variant, ktorý je adekvátne veľký, dajme tomu. Avšak uvidíme, či sa oplatí viac alebo menej. Máme tu dve typy výbav. Rovnako tak aj pri Octavii som vyberal práve z dvoch najnižších výbav, a to je klasický Passat a Business. Medzi týmito dvoma verziami je naozaj dosť veľa vecí, ktoré sú v základe už pri Businesse, a to je adaptívny tempomat do 210 km za hodinu, senzory vpredu vzadu, hmovky s prísvitom, bedrové opierky na predných sedadlách, komfortné sedadlá v látke Wave, rezerva z ľahkých zliatín, 12-voltová zásuvka v batožinovom priestore, dažďový senzor s coming home a living home funkciou, krajší obklad interiéru, chromové lišty, lišty na bokoch vo farbe karosérie, make-up zrkadielko, čierno-chromová lišta nasávania vzduchu, osvetlenie interiéru vpredu aj vzadu, stredová opierka na zadných sedadlách, koberčeky a stmievacie spätné zrkadlo. Dostane tam naozaj celkom veľa, ale v podstate málo voči tomu Superbu. Rovnako tak aj v Superbe sme vyberali práve 2-litrové naftové srdiečko so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Ako vidíte, tá cena opäť nejako narastla a narastla na cenu vyššiu ako je Superba. To sme iba v základnej výbave a už sme na cene 33 000 €. A to máme hnusnú čiernu farbu, alebo šedú v tomto prípade. My si tam buchneme nejakú bielu a v prípade, ak sme si klikli na nejaké tie kolesa, vidíme tam, že sú naozaj tragické. Naozaj máme tu ďalšie nepríplatkové kolesa, ktoré asi si nikto nevyberie. Alebo ak to človek spraví, tak je naozaj sklamaný a zadarmo sú asi tieto najlepšie. Dobre. Toto máme, poťahy sedadiel, tam máme len takéto tragické. A celkovo tento systém je naozaj neprehľadný a nelogický, spomalený. A človek, aby videl nejakú tú zmenu, musí si to sám preklikávať. Teda je to celkom chaotické a keď to tak porovnávam s touto škodovkou, je to dosť veľa roboty okolo toho. Čo nás veľmi zaujíma je práve tento pohľad, kde vidíme, že máme ešte klasické budíky, a rovnako tak obyčajné rádio bez nejakých extra funkcií, ktoré máme už pri Superbe alebo vo výbave vo Superbe. Dobre, ideme na tú výbavu, o ktorej hovorím. Začneme klimatizáciou, keďže je tam dvojzónová klimatizácia, nechceme nič naviac, preskočíme ju, ale môžeme si ešte ukázať tieto akcie, kde je zaujímavé, že servisný balík na 5 rokov stojí práve túto funkciu, avšak pri Superbe je táto možnosť zadarmo. Ideme do rádia. No, keďže v rádiu alebo v interiére celkovo nemáme vôbec, ako je to pri škodovke, virtual cockpit, tak by sme si ho mali dať. Volá sa to digital cockpit a my si ho odškrtneme a už nám tu vyskočila nejaká strašná tabuľka, ktorá nám hovorí to, že tento virtuálny cockpit bude stať 1770 €, čo je tragické. Každopádne súčasťou tohto balíka je už rádio navigačný systém Discovery Pro, čo znie celkom skvele. Rovnako tak je tam aj Bluetooth Hands Free, digitálny rádio príjem DAB+,
aktívny displej, ktorý máte pred vami, miesto budíkov, Wi-Fi, pripojenie pre MirrorLink a Android Auto. Na rozdiel od Superbu, kde bola táto funkcia cez USB, teda súčasťou tohto balíka je navigácia. No a ako vidíte, okrem tejto funkcie je potrebné pridať aj komfort paket, minimálne tento prvý, ak nie ďalšie. Každopádne stojí to už 1460 eur navyše, kde máme vyhrievané predné sedadlá a rovnako tak nechcenú trojzónovú klimatizáciu, radionavigačný systém Discovery Media. Teda vyzerá to tak, že si kupujeme dvakrát ten istý produkt, teda nejaký nižší, teda nejakú nižšiu navigáciu a rovnako tak si do nej kupujeme vyššiu súčasť tejto navigácie. Každopádne už to stojí cez 3000 eur a v podstate sme tam ani nič extra nepridali. Hej, 3200 eur. Ideme do bezpečnosti, kde by sme si mohli odškrtnúť cúvaciu kameru, keďže pri Superbe bola v základe. Máme tu cúvaciu kameru, ktorú by sme si mohli takto nahodiť, ale už potrebujeme mať... Aha, táto služba bude odobrená, teda ak chceme cúvaciu kameru, nemôžeme mať digitálny kokpit, čo je smutné podľa mňa. Prípadne tu máme cúvaciu kameru zadarmo. Avšak tu už musíme mať prémiový paket, aby sme to tam mohli dať. A rovnako tak aj technický paket, ktorý obsahuje už parkovací asistent, cúvaciu kameru. Teda technický paket by sme si mali práve zvoliť, aby sme tam mohli mať navyše práve tú kameru. Kožená výbava. Pri koženej výbave som aj túto zvolil práve, že chcem koženú výbavu. Ako vidíte, táto kožená výbava stojí 2690 eur. Na rozdiel od Alcantary, ktorá vyzerá naozaj prémiovejšie na tom Superbe, ktorú si tu môžeme ukázať tu. Ako vidíte, tá výbava vyzerá luxusne. Dobre, avšak jej súčasťou sú iba tie sedadlá, vyhrievané predné sedadlá z osterkovaného členeného skla. Teda opäť si zaplatíme vyhrievané predné sedadlá. Dobre, kožený interiér 2690 eur, rovnako tak s tým porovnaním, teda na konci spravím to veľké porovnanie. Súčasťou výbavy Business je práve dojazdové koleso, ktoré je z ľahkých zliatín. Aby sme mierne ušetrili, dáme tam dojazdové oceľové koleso a môže nám to mierne pomôcť. Na ostatné veci môžeme zabudnúť, ako je športový podvozok, prípadne nejaké iné veci. Zimný paket musíme mať vybraný práve. Ostatné veci, ambientný paket, to sú veci, ktoré sú viac menej také trblietky. A ostatné veci viac menej nepotrebujeme. Dizajnové pakety, už keď vidím Airline Exterior, ten vyzerá naozaj zaujímavý. Keď si to tak prepneme medzi tým neairlineovým a airlineovým, no je to rozdiel. Tých 1600 eur by tam bolo dobré pridať, ale robím vlastne tú výbavu, ktorá je podobná práve tomu Superbu, ale to je pekná trblietka. Telefón, no my tu v podstate už nepotrebujeme žiadnu extra výbavu, pretože už tam máme MirrorLink a SmartLink cez Wi-Fi, rovnako tak aj Bluetooth by tam mal byť a všetky potrebné veci. Palubný počítač a volant, tieto veci naozaj človek nepotrebuje. Head-up display za 560 eur je fakt dosť veľa. Rovnako tak ako strešné nosiče, ktoré sú strašne drahé. Záruka, chápete, to 5-ročná záruka, ktorá bola pri Škodovke za darmo, tu máme za 570 eur. No a tu máme to zhrnutie, kde tu máme v hornom rohu celkovú cenu, ktorá je 39 640 eur, ktorá je vysoká, ako vidíte. Štartovacia cena bola práve na 33 tisíc. Teda vyzerá to tak, že tá príplatková výbava je na 5000, kde sme si menili práve túto farbu za bielu Pure.
teda klasickú bielu farbu, ktorá je naozaj pekná v tomto prípade. Na kolesách sme ušetrili teda aspoň na niečom, no a čo sme neušetrili je práve príplatková výbava, ktorá zahrňuje automatickú trojzónovú klimatizáciu, ktorú sme nepotrebovali, ale museli sme ju mať, aby sme mohli mať digitálny kokpit. No a rovnako tak aj komfortný paket, ktorý obsahuje práve tento winter paket, ktorý máme úplne na spodku, automatickú trojzónovú klimatizáciu, ktorá je tuto na vrchu, a radionavigáciu. Tento winter paket obsahuje vyhrievané predné sedadlá s ostrekovačom čelného skla. Čo znie naozaj skvelé do momentu, pokiaľ si nepozrieme práve koženú výbavu, ktorú sme si tam dali za 2690 eur, ktorá už sebe má opäť vyhrievané predných sedadiel a ostrekovače čelného skla, teda máme tú istú výbavu, ktorú sme si zaplatili dvakrát a dostaneme ju len raz. Trojzónová automatická klimatizácia. Ďalšou vecou je tu radionavigácia systému Discovery Media. Čo je zaujímavé, tak keď si rozkliknete Digital Cockpit, je tam opäť avšak 9,2 palcová farebná dotyková obrazovka, 8 reproduktorov a tak ďalej. Teda navigácia, ktorá je vlastne v podstate uvedená dvakrát a znie to tak, že si vlastne zaplatíme dve rádia a dostaneme opäť len jedno. Ďalej tu máme Bluetooth Hands Free, teda tú klasiku, hlasové volenie, digitálny rádio príjem DAB+, a samozrejme budíky, ktoré sú už digitálne, a Wi-Fi pripojenie na MirrorLink, Android Auto alebo CarPlay. Vzhľadom k Superbu je to celkom dobre, lebo tuto máme Wi-Fi pripojenie a tam to bolo cez kábel. Ďalšou vecou, na ktorej sme ušetrili, bolo dojazdové koleso z ocele a zaplatili sme si tým Light Assistant, teda reguláciu diaľkového osvetlenia, teda prepínanie medzi diaľkovým a denným svietením. No a ako takou perličku, ktorú sme som si vybral aj pri Superbe, bol práve operadlo sklopné, kde pri Superbe stálo 100 a tu 110 eur. Zaujímavosť je, že pri Octavii 4 to bola práve nižšia cena, a to konkrétne 90 eur. Teda poďme si to kompletne zhrnúť, pretože je to naozaj tragické a Superb sa mi zdá, že sa oplatí oveľa, oveľa viacej ako práve Passat. Naozaj neviem, čím to je, a človek, ktorý si dovolí Passata, si dovolí práve mať túto výbavu, ktorá je viac menej asi aj chudobnejšia ako pri Superbe. Poďme si to zhrnúť. V Superbe stáli sklopné opierky 100 eur, ako som už vral, do 110. Daplusko pri Superbe bolo zadarmo. Alcantarový interiér stál 1447 eur, rovnako tak s vyhrievaním, a vyzerá takto. Si myslím, že vyzerá naozaj úžasne. A Virtual Cockpit, ten stál práve 400 eur a vyzerá ešte lepšie podľa mňa ako v Passate. No a v štandarte tu sme dostali Light Assistant, tu sme si ho doplácali. Rovnako tak v základe bolo aj Smart Link, klimatizácia, síce dvojzónová, ale v pohode. Vyhrev predných sedačiek bol tiež v základe. Asistent rozjazdu do kopca bol tiež v základe. Make-up zrkadlo je rovnaké. Výhodou je túto parkovacia kamera, ktorá bola tiež zadarmo, na rozdiel od Passata, ktorý tam bol za veľký príplatok. Tu sme dostali navigáciu v základe a tu máme vec, ktorú som tam ešte pri Passate nevidel, a to je virtuálny pedál otvárania zadných dverí. Passat ako vozidlo, ako nové vozidlo, sa neoplatí voči Octave, voči Superbu, pretože tá cena je tam priepasne rozdielna, teda viac ako 5000 eur, a dostanete toho oveľa, oveľa menej. Teda naozaj som zvedavý, aký máte na to názor a ktorú z týchto motorizácií alebo z týchto aut by ste si vybrali práve vy. Teda napíšte mi to do komentáru, samozrejme môžete mi dať like, odber a nezabudnite na zvonček, a my sa pri podobných videách uvidíme aj na budúce. Majte sa. Už jsem se bál, že to tady bude zaneřáděný navždycky, ale ty jsi to dokázal. Přišel s našílený řešení, tak jako vždycky. Tak co ty na to, Morty? Podáš mi šroubovák, abych mohl dokončit svůj defibulizátor? Jasněčka, Riku, podám ti šroubovák. Dobře, Morty, děkuju moc. Otočím jim jednou, otočím jim dvakrát a...